Čaute, pre vás, aby som vám ukázal môj nočný produkt, ktorý užívam a som s ním veľmi spokojný. Chcem vám mu predstaviť, je to Ronnie Coleman Signature Series Resurrect PM. Tento produkt užívam už niekoľko týždňov, som s ním nadmieru spokojný. Tento produkt vám zabezpečuje to, čo je v kulturistike najdôležitejšie, a je to spánok. Spánok, ktorý zaručuje to, aby vaše svaly boli zregenerované, rástli a podávali maximálne výkony v gyme, v posilovni. Tento produkt zabezpečuje najdôležitejšiu fázu spánku, a to je fáza spánku s názvom REM. REM je doba spánku, kde telo spí najhlbšie, čo spôsobuje najväčšie množstvo vyplavenia rastového hormónu v organizme. Tento produkt vám v 8 gramovej porcii zaručuje 6400 mg GA Optimizers Mass. Sú tam zložky ako makapurienes, GABA, aminokyseliny, L-ornitín, fenylánin, zinok, sulfát, magnézium citrát. Je to patentovaná zmes priamo Ronnie Colemanom. Tento produkt užívam, ako som spomínal, už niekoľko týždňov a doba spánku mi perfektne zaručuje regeneráciu, pretože sa ráno budím vyspatý, svieži a pripravený na ďalší ťažký boj v posilovni. Tento produkt si môžete zakúpiť na www.protein.sk. Teraz si ho ideme namiešať, lebo jaký čas je čas spánku. Takže Resurrect PM je čas. 30 minút pred spánkom si dám Resurrect PM, jedna odmerka 8 gramov. Do 2 deci vody. Vonia to skvelé. Zamiešame. A je čas spať, je čas rásť, je čas na Resurrect PM. Dobre.